Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní našho ďalšieho videa a dnes bude ďalší recept podľa hlasovania a to je dvojka biela špargľa s omáčkou. Ale ešte na začiatok trošku poviem, ako sa odlišujú, čím sa odlišujú, čo sa týka prípravy. Biela špargľa sa šúpe celá, pretože ona rastie pod zemou a je trošku taká drevnatá. Takže celú, ale to potom neskôr. A zelenú netreba šúpať, len tie konce odrezať, ale to už máme videa na kanále. Ako ju uschovať? Hej? Napríklad som kúpila bielu špargľu zlacnenú a bola trošku už taká zvednutá. Ešte som dala takto ako kvety do poháru na pár hodín a bola veľmi taká chrumkavá čerstvá. No a ideme na recept. Najprv omáčka, maslová cesnaková. Minimum ingredientov, tak som sa rozhodla, že vyskúšam. Cesnak takto, áno, prelisujeme. Dáme do pánvice trošku oleja. Zohrieme, jemne zohrieme. Teraz pozor, aby sme to nespalili, to maslo. Takže pridala som ten cesnak, jemnučko jeho fakt minútku, áno, aby nezhorel, nesmie zhnietnúť. Pridáme polovicu masla z celej ako dávky receptu. Teraz treba znížiť stupeň a postupne rozpustiť. Čiže nie rýchlo. Proste základ tohto recepta všetko robíme pomaly. Áno, pridala som už pokrájanú vňať petržlenovú. Keď som rozmýšľala, soľ som pridala a keď som videla, že ako to chvália, dosť veľa masla sa používa a citrónovú šťavu som vliala. Už som myslela, neviem, čo z toho vlastne bude. Vynikajúce sa to podarilo. Takže to je druhá polovica masla. Áno, a ako to vlastne citrón, cesnak a maslo. Výsledok, áno, dobrý. Dopredu poviem. Takže zase postupne rozpustíme. No a teraz taký moment bude, že keď pena bude sa robiť taká väčšia. No ale varíme, áno, ďalej, áno, zohrievam a ďalej. Tu vidíte tú penu, už sa robí. Trošku dlhšie ako varíme a ona potom zmizne. Vidíte, už to zmizlo. Krátko, ja neviem, možno 5 minút. Musíme dosiahnuť takejto konzistencie, vidíte. Nádherná, prenádherná. Chuťová je veľmi dobrá, tým, že to je tuk, tak veľa toho nezjeme, preto je to omáčka. Tak, postrúhame kôru citróna a všetko to spolu zmiešame. Hotovo. Tak, preliejeme, áno, uskladňovať v chladničke, tam to v chladničke zase to zhustne, lebo to je tuk, ale potom to vyložíme na linku a bude. Toto už je biela špargľa, ktorú už som držala v tej vode, tiež ona je veľmi taká šťavnatá, až sa lámala mi, takže základom biele špargly je dobre očistiť. Vidíte, vľavo teraz to sú odlomené. Dobre, pretože potom môže sa stať, že keď budeme ju jesť, tak neočistená časť ako vlákno alebo z toho povrchu bude tvrdé, normálne tvrdé. Do vody dala som soľ a varíme. Obyčajne varíme približne ja som varila aj tie zlomené, nevadí, takže približne varila som ja 10 minút. Od 8 do 10 stíšila som stupeň. No a tu vidíte 10 minút. Akurát to bolo. Čiže závisí to od hrúbkosti, aká je hrubá špargľa a aká je čerstvá. Približne, ako to vyskúšame. Takže zoberieme jednu, áno, pardon. No a tu nožom vidíte to, tam vlákno, teraz vidno, že som dobre neočistila. Hej, ale chuťové, perfektné. No a rovno pridáme našu omáčku. Medzi tým už som vajíčko urobila, kým sa varila špargľa.
No a môžeme podávať veľmi chutné. Áno, s citrónikom, je to pekné. Ešte jeden recept mám, áno, je veľmi jednoduchý. A tam je syr brie, francúzsky syr, áno, a listkové cesto. Špargľu umytú nič nečistíme, len som odrezala drevnaté konce. Cesto listkové rozrežeme tiež z Lidlu. Teraz je zľava, takže je to 1 euro stojí. Tak, no a beriem ja vždy, je to už moja skúsenosť, vždy nový papier, nepoužívam ten, čo z obchodu. On je mokrý dostatočne, to nie je dobré, on horí. Svoj používam, suchý, kvalitný. Špargľu rozdelíme na 6 kusov, lebo máme 6 tých platkov cesta. Jednoduchý recept. Položíme špargľu, položíme kúsok syra, áno, a takto spolu prikrížeme cesto. To je všetko. Veľmi chutné to je. Takto urobíme ostatných 6, teda ostatných 5, dokopy je to 6, budeme mať takých balíčkov. Vajíčko som rozšľahala, áno, a potreme vajíčko. Bude pekná farba a suchý tymián. Veľmi dobre tymián tam pasuje. Dáme vypekať približne tých 15-20 minút. No a pozerajte. Veľmi dobrý recept. Jednoduchý, chutný. Áno, spodok pekný. Tak, syr, on netečie, ale tak sa rozstaví trošku. Vyskúšajte a potom napíšte do komentárov, ako sa vám páčili tieto nové recepty. No a my vidíme sa v ďalšom videu. Podľa hlasovania je to brinzová natierka. Tak na dnes je to všetko. Ďakujem vám za pozornosť. Dajte like, prihláste sa na odber kanálu, kto ešte nie je prihlásený a počujeme sa v ďalšom videu. Dovidenia.